Čaute, moje meno je Matúš Med Essence a ja vás vítam na mojom parfémovom kanáli. Na začiatok tohto videa by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sú súčasťou môjho kanálu Med Essence, čiže tento kanál je zameraný na parfémy a recenzie parfémov. A díky za každý koment, za každý like, ktorý prichádza, každé jedno nové video. Je to pre mňa palivo, ktoré ma posúva vpred. Takisto vítam aj všetkých nových, ktorí prídu na tento kanál. Ak pozeráš toto video alebo si náhodou natrafil na parfémové video, nezabudni, keď dopozeráš, potvrdiť odber, aby si bol súčasťou parfémovej komunity na Slovensku a v Česku tiež. Čo by som chcel oznámiť, je dôležitá novinka, že prechádzam na nový systém hodnotenia parfémov. Parfémom jednotlivo sa budem venovať častejšie, budem ich hodnotiť, budem robiť recenzie, každý týždeň aspoň jednu na jeden jednotlivý parfém. Budú nové kategórie, 4 kategórie. Prvá kategória je vôňa, čiže ako parfém vonia, a tuto môže dostať každý parfém maximálny počet bodov 10, čiže 10 je top strop. Druhá kategória je performance. Performance, nechám tento anglický výraz, lebo slovenský výraz mi nepasuje na to ani jeden. Sila, výdrž, proste performance, všetko bude v tom zahrnuté. Tu môže dostať parfém maximálny počet bodov 5. Tretia kategória je unikátnosť, čiže ako je parfém unikátny, takisto maximálny počet bodov 5. A štvrtá kategória, posledná, sú samozrejme komplimenty. Aké komplimenty budeš dostávať na tento parfém, maximálny počet bodov 5, čiže celkovo môže parfém získať maximálne 25 bodov. A nebudeme to naťahovať, tieto recenzie chcem robiť rýchle, úderné, žiadne vykecávanie. Prvá vôňa, ktorú si zoberiem pod svoj hľadáčik, je Prada Luna Rossa Black. A túto vôňu som vybral iba kvôli tomu, lebo to bola dneska moja vôňa dňa. A za vôňu samotnú tento parfém odo mňa dostane 8 bodov z 10. A 8 bodov z 10 preto, lebo samotná Prada podľa mňa robí veľmi dobré parfémy. Čisté, elegantné, pudrové, luxusné. A táto čistá, elegantná pudrová vôňa je mixnutá s tonkou a sladkou ambrou a herbálnou levandulou. Čo mi pripomína samotná Prada Luna Rossa Black, tak je to podľa mňa 3 parfémy sú to. A je to Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme, a z tohto parfému mi pripomína sviežosť od Chanelu. Ďalej je to Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme. Z tohto parfému v Prade Black zase cítim levandulu, krásnu aromatickú herbálnu. A ako posledné je to Valentino Uomo Intense. A v Prade zase z tohto parfému cítim tú sladkosť, až taký gourmand efekt, by som povedal, jemnú sladkosť. A jak spojíš tieto 3 parfémy, tak ti vlastne vznikne, podľa mňa, môjho názoru, môjho čuchu, z týchto 3 spojíš a vznikne ti Prada Luna Rossa Black. Ideme hodnotiť ďalej performance. Performance není najlepšia. Je to trošku škoda, čakal by som od takéhoto parfému sladko sviežeho, že tá performance bude naozaj lepšia. 3 body z 5. Prvé 2 hodiny veľmi dobré. Sila extrémne dobrá, siáž veľmi dobrá, všade ju je naokolo cítiť, ale po 2 hodinách tá vôňa veľmi usadne na kožu a stane sa z nej úplne skin scent, čiže ledva, že ho cítiš z kože. Takto to pokračuje 5-6 hodín, je to škoda. Ale ja čo robím, každé 2 hodiny aplikujem znova túto vôňu a je to oveľa lepšie. Čiže 3 body z 5 za performance. Unikátnosť Prada Luna Rossa Black dostane 3 body z 5. Pred Luna Rossa Black boli 2 podobné parfémy, Midnight in Paris a Bulgari Black. Síce už sú obidva zrušené, už ich nevyrábajú, už ich nekúpíš. 3 body z 5. Unikátnosť. Není to nič najlepšie, není to nič najhoršie. Komplimenty, kategória, kde Prada Luna Rossa Black je veľmi silná. Ocitla sa aj v mojom top liste najlepších ženolapiek.
už neviem na koľkom mieste presne, ale Prada Luna Rossa Black dostane v tejto kategórii 4 body z 5 a myslím si, že to je veľmi slušné na dizajnéra. Tento parfém otáča ženám hlavy a nemyslím si, že len ženám, ale každý sa otočí, keď prejdeš navoňaný Pradou Black. Najviac sa mi hodí na prvé rande, čiže ak ideš na prvé rande so ženou, moc ti odporúčam práve Pradu Black. Ak si predstavím nejakú reštauráciu, že si dáš dobré jedlo, pitie, proste, že si pekne oblečený, tak Prada Black ti len pomôže a dotvorí tvoju auru k dokonalosti a stane sa z teba najväčší sex man, ty kokos na svete, úplne Prada Black. Celkovo Prada Luna Rossa Black dostane 19 bodov z 25, čo si myslím, že je veľmi obstojné a veľmi dobré, na dizajnera super. Čo som trošku sklamaný je z performance, tá výdrž je slabšia, čakal som, že to bude lepšie. Lepšie, keď ho nosíš pri sebe, že ho dostrkneš každé 2 hodiny, ale čo najlepšie v tejto vôni je samotná vôňa, ako vonia Tonka, Ambra, DNA, Prada plus Levandula, veľmi dobré. A takisto tento parfém je excelentne dobrý v komplimentoch, čiže budeš otáčať s týmto parfémom ľuďom hlavy, na to sa priprav. Nositeľnosť toho parfému je veľmi dobrá, je to skoro celoročný parfém od jary až do zimy, čiže jar v pohode, leto, dávaj si pozor, iba v horúčavách ho moc nenos, čiže začiatok leta, koniec leta, alebo večer, nejaké letné, chladnejšie dni. Jeseň úplne v pohode, zima tiež úplne v pohode, čiže celoročný skoro parfém. A ak by som mal povedať prezývku pre tento parfém, tak by to bol Sexy Balič. Sexy Balič, taliansky Prada Luna Rossa Black, 19 bodov z 25. Veľmi slušné. Ja dúfam, že sa vám toto video prvé takáto recenzia páčila. Každý týždeň pribudne jedna nová recenzia samotného parfému. Nechce sa mi obkecávať v tom videu nejakých 10-15 minút jednu vôňu. Podľa mňa to úplne takto stačí a dôležité je pre vás to hodnotenie, ako zhodnotím ten parfém tými bodmi, čo si myslím, že je úplne super. Stačí, keď si len pozrieš tie body hodnotenia, hneď vieš, či ten parfém za to stojí, či sa oplatí ho kúpiť, jak ho vnímam a či ti ho vôbec odporúčam. Pradu Luna Rossa Black odporúčam jednoznačne, ak hľadáš vôňu, ktorá je zvodná, ktorá má v sebe sex appeal, ktorá je zároveň elegantná, čistá. Super, pre teba tá správna voľba. Vidíme sa v nedeľu. Čaute. A aby som nezabudol, buďte navoňaní, majte sa pekne a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.